Ahojte, ja vás tu všetkých vítam. Poďme sa pozrieť, či vám prichádza nová láska do života alebo stará láska. Takže uvidíme, čo nám kartičky ukážu. Osobné výklady si môžete objednať na mojom mailiku. Buď zvukovú nahrávku, video nahrávku s plánom vašej duše. Aký je plán vašej duše. Čo vás teda ešte čaká. Alebo na čo sa teda zamerať. Alebo teda robím aj hodinovú konzultáciu, kto by mal záujem. Takže prebieha tá hodinová konzultácia, výklad kariet, čo potrebujete rozobrať a tak ďalej. Takže kľudne bližšie informácií ohľadne toho na mojom maili. Takže balíček číslo 1, balíček číslo 2 a balíček číslo 3. Tak ja tu zdravím všetky jednotky, čo si vybrali túto fľaštičku. No, takže čo, prichádza nová láska alebo stará, niekto koho poznáte. Zatmeň v Kozorovu, nový smer. Ja to tu vnímam, že vám prichádza niekto nový do toho života. Máte tu aj zhodnote svoj úspech, takže zhodnote to, jak sa vám darilo, nejaký váš úspech. Vy tu máte možno momentálne zlomené srdce. Hej? Je tu nejaká bolesť, je tu nejaké trápenie. Vy ste tu aj z niečoho dosť unavení, preťažení. Hej, je tu nejaká únava. Ale vnímam tu teda, že vám sem ide niekto nový, niekto, koho podľa mňa ešte nepoznáte. Vnímam tu, že nebude to hneď, nebude to rýchlo, ale ten človek vám možno príde jak proste dar z jasného neba, alebo jak by som to povedala. Že to tu bude skôr také nečakané. Môžete ho stretnúť niekde, by som povedala, že v prírode toho človeka alebo niekde, hej, v spoločnosti, kde bude možno viacej ľudí. Tak tu skôr vnímam, možno pojete aj niekam na dovolenku alebo niekam, hej, že s priateľmi, s kamarátmi a tam môžete stretnúť tú osobu. Príde tá osoba hlavne vtedy, keď vy to nebudete ani čakať. Že proste fakt, že, lebo ja tu vnímam tú únavu, to zlomené srdce, potrebujete si oddychnúť, potrebujete dať sama seba dokopy. Je tu zapotreby niečo preliečiť, hej. Vy možno aj čakáte na nejakú lásku, alebo teda už by ste chceli nejaký taký ten stabilný vzťah, nejakú stabilitu, nejakú oporu, hej. Vnútorne ste dosť citlivá. A už tu čakáte, že už si zaslúžite niekoho, kto vás bude tak ľúbiť, jak by jeho. Hej, že proste, že konečne ale preto hovorím, vy ste sa tu možno niečo snažili, je tu nejaká poražka, prehrali ste svoj nejaký taký ten boj. Vy možno sa držíte takéhoto svojho, hej, možno niekto tu aj momentálne rieši peniaze alebo sa skôr zameriava na prácu, na financie, keď mu to v tom vzťahu nevyšlo. Ale teda hovorím, buď stretnete, že pôjdete niekam s kamarátmi, hej, pokiaľ vás tam niekto bude volať na nejakú možno chatu, niekde na hory alebo niekam, tak choďte. Môže byť tento človek znameník kozorozca, ale akože nemusí byť, samozrejme. Ale teda choďte. Hej, choďte si niekam oddychnúť. Alebo je to, hovorím, niekto nový, ale on dojde, až keď vy budete tak, že presne, že tak v pohode, že vlastne budete tu buď pracovať sama na sebe, alebo na nejakej kariére, alebo na niečom takom, hej? Že vtedy ten človek príde. Ja tu vidím fakt akože dosť takú pomalšiu energiu, by som povedala. Že nebude to
vyťahneme anielské rady, že nebude to hneď rýchle, skôr to bude také pomalšie, ale ten človek vám fakt príde jak možno nejaký dar z nejakého jasného neba, hej, že to nebudete ani čakať a už si poviete, že možno ani v tej chvíli nebudete chcieť nejaký vzťah alebo zameriavať sa na nejaký vzťah, tak vtedy tu príde a fakt tu vnímam niekoho nového. Môže byť duchovnejšie založený, hej. On bude pre vás fakt takým buď darom, bude tu zamilovanosť, môže byť vašim učiteľom. Odpuštení. Hovorím, lebo tu je to zlomené srdce, takže pokiaľ vám niekto zlomil srdce, hnevajte sa na niekoho, tak skúste momentálne zapracovať na tom odpustení, zlepšenie zdravia. Áno. Myslíte pozitívne. Ešte jednu dáme. A blízka budúcnosť. Takže pre niekoho je to, a meditácia prináša odpoveď, takže pre niekoho to môže byť akože aj blízka budúcnosť, ale hovorím, ja to skôr vidím takú dlhšiu energiu, ja by som povedala až po lete. Nech sa bude zozimievať, alebo toto mi tu ide, ale samozrejme bude to pre každého individuálne, že jak sám na sebe bude pracovať, jak odpustí, hej, a proste tieto okolnosti. Ale hovorím, nebudete to čakať, vtedy v tej chvíli možno ani vzťah nebudete chcieť alebo vyhľadávať. Si poviete, že stačí. Takže to bolo pre vás balíček číslo 1. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne. Kto by mal teda záujem o osobný výklad, môže si ho objednať u mňa na mailíku. Takže tak. Takže ahojte, ja tu zdravím všetky dvojky, čo si vybrali túto flaštičku. A poďme sa na to pozrieť. Zatmení blíženci. Reagujte na výzvy, neboť sa pred vami otvíra nová cesta. Vyjednávaní. No, ja to tu vnímam tak, že vy sa tu budete rozhodovať. Vy tu máte dvoch mužov. Hej. Vy tu budete ešte niečo vyjednávať. Buď sa tu niekto momentálne rozchádza, hej, alebo teda sa rozišiel a vy tu máte z toho zlomené srdce. Alebo také trápenie, sú tu ešte nejaké prekažky. Tu bola nejaká zrada. Mohla tu byť aj nejaká nevera, alebo jednoducho vás ten človek zradil, možno sa chcel s vami rozísť, hej, niekto po nejakom dlhšom vzťahu, že ani sama neviete prečo, možno ste si ho naspäť manifestovali, hej, pracovali ste sama na sebe a chceli ste, aby sa to ten človek k vám vrátil, ale keby tu boli v tom vzťahu nejaké možno dlhšie problémy, mi to tu ide. Že fakt, že hovorím, ozve sa vám tu bývalý partner, je tu návrat bývalého partnera, alebo teda ešte niečo tu budete doriešovať spolu, alebo teda vyjednávať. Ja si myslím, že táto osoba sa bude chcieť vám vrátiť do toho života, ale vám ide aj niekto nový do života. Niekto, koho možno ešte nepoznáte, môžete ísť na nejakú cestu alebo na nejaký seminár. Mi ide, aké by ste ho stretli, hej, na nejakej ceste. Potom tu je z vašej strany presne nejaké zvažovanie, rozhodovanie, lebo to možno ani nebudete čakať. Hej, že teraz čo mám spraviť? Možno fakt, že dlho ste boli v nefunkčnom vzťahu, chceli ste zachrániť vzťah, bojovali ste o to, nič nepomohlo, jednoducho ten človek odišiel a bude sa chcieť vrátiť, ale už vo vašom živote, keby niekto iný bol, ale vy stále možno nebudete úplne vedieť, čo máte spraviť. Nebudete chcieť tiež buď ublížiť niekomu, lebo potom niekomu budete musieť, ale momentálne sa tu vytrápite.
reagujte na výzvy, hej, otvára sa vám nová cesta. Takže samozrejme, bude to na vás, čo vy sa rozhodnete. Ja tu vnímam nového človeka, novú energiu. Buď sa vrátite do toho starého, toho, čo poznáte, čo možno fakt dlhodobo nefungovalo, kde bola nejaká nevera, kde mohli ste sa schádzať, hej. A proste presne, to sú také toxické vzťahy, že vy neviete ani s tým človekom fungovať, ale neviete ani bez neho fungovať. To je proste najhoršie. Nevracajte sa do vzťahu, keď ten vzťah proste nefunguje, alebo keď niekto od vás odíde, alebo proste nebodaj je tu nejaká nevera, hej. Proste to je neodpustiteľné. Pozrieme sa ešte na anielské rády. Takže hovorím, budete sa tu rozhodovať, ale skôr by som to dala na toho nového človeka. Príležitosť, no hovorím, tu vám ide tá príležitosť, len už je na vás, či vy sa jej uchopíte alebo vrátite sa do niečoho, čo aj takto skončí. A budete predlžovať len svoju bolesť. Ďalejte kompromisy, úspech, situácia sa zlepší a jednajte. Takže jednajte, tá situácia sa zlepší, ale podľa mňa vy si musíte fakt, že povedať, čo chcete v tom živote od toho života. Takže hovorím, dvaja muži, nová láska, aj stará láska, rozhodnutie bude na vás, ale zbytočne sa vrácať do niečoho, čo skončilo a čo možno ani nefungovalo. Hej. Takže to bolo pre vás balíček číslo 2. Ja vám veľmi pekne ďakujem a majte sa krásne. Ahojte. Ahojte, ja už tu zdravím všetky trojky, čo si vybrali túto flaštičku rúžovú. Poďme sa pozrieť, teda, či to bude nová láska alebo stará láska, ale ja tu vidím novú energiu. Máte tu Luna v rýbách, bežte za svými sny a divy. Takže mali by ste ísť za svojimi nejakými snami, nejakými plánmi, ale teda toto je taký vzťahový výklad. Vy ste tu unavení, preťažení, vyčerpaní, potrebujete si oddychnúť. Vy ste tu možno niekoho dosť oplakali, alebo tu plačete ešte nad niečím, nad niekým, nad nejakým rozliatým mliekom. Proste vy sa tu trápite nad nejakými, hej, tromi pohármi, ktoré sú už vyliaté, kde možno neboli nejaké emócie, ale za vami proste sú dva plné, ktoré vy nevidíte cez nejaký taký ten smútok, cez nejakú takú tú bolesť. Takže tak no, ale teda vnímam tu niekoho nového, vám ide niekto nový do toho života, ale vy ste taký, alebo budete nerozhodní. Tento človek môže vás týmto človeka ďaliť diaľka, môže byť zďaleka, môže byť zo zahraničia, hej. Môžete sa s ním, môže vám buď napísať alebo cez nejakú sociálnu sieť alebo cez niekoho ho môžete poznať. Ale hovorím, vy ste sa tu niekto sa tu možno ešte dosť trápi, alebo ste sa tu dosť toho trápili. Vy ste podľa mňa plná emócií, vy dokážete alebo ste dokázali, hej, rozdávať lásku naokolo, že by ste boli fakt plná emócií. Tužíte po nejakej stabilitke, už po niečom pevnom, ale vy to tu budete zvažovať. Môže tu byť presne, že ten problém, že tá osoba bude buď z nejakej diaľky, hej, a budete musieť robiť nejaký kompromis a možno vy ste si povedali, že už nechcete sa trápiť, už chcete, aby tá bolesť alebo taký ten smútok išiel preč, lebo vy ste tu už unavení, vyťažení. A vy ste si možno niečo zaumienili, že začnete pracovať viacej sami na sebe, v niečom sa zdokonalovať, možno ste si tu dali nejaké predsavzatia, že začnete sami na sebe
pracovať, hej. A toto bude podľa mňa taký ten problém, že vy tu budete brať toho človeka buď ako prekažku, alebo že sa zase budete musieť niekomu prispôsobiť. Hej. Ale teda vnímam tú novú lásku, len hovorím, bude tu nejaká diaľka. Že niekto tu bude musieť spraviť kompromis. Tohto človeka takisto, keď niekto sa možno chystá na dovolenku, tak možno práve aj na dovolenke stretnúť, alebo teda hovorím, buď cez sociálnu sieť, alebo môžete ísť niekam na dovolenku. A toto je to, že vy proste už možno nejste ani ochotná, že nejaké zmeny po niečom, čo ste si prešla, hej. Ale bežte si za svojimi snami a možno tento človek vám aj otvorí nejaké nové dvere, hej, že ja neviem, možno je zo zahraničia, tak tiež vám to niečo dá. Ešte sa pozrieme na anielské rady. Správne načasovanie. Tu vidím okolo možno leta, v lete. Keď sa bude tak viacej cestovať, keď bude teplejšie. Ale hovorím, jednoznačne je tu nejaká cesta. Odpuštení, takže odpustite, pokiaľ sa tu na niekoho hnevate a odputajte sa. Hovorím, lebo tu je, možno niekto sa to ešte trápi nad niečím. Hojnosť. A poslúchajte svoju intuíciu. Momentálne není vhodná doba, takže poslúchajte svoju intuíciu a to je to prvotné, čo vás napadne, hej. Dneska si poviete, že chcete ísť presne nekam na dovolenku, tak hneď choďte, hej, lebo už keď začnete rozmýšľať, alebo presne, že keď doľava doprava napadne vás doprava, ale keď začnete už rozmýšľať, že to práva je dlhšia, pojete náľavo, tak to už je rozum, hej. Takže to prvé, čo vás napadne vás, že chcete ísť cestovať, chcete ísť na dovolenku, choďte, zaplete si to, nemyslíte na to, že ja neviem, čo práci, či mi dajú dovolenku a tak ďalej. Takže počúvajte svoju intuíciu, tá vás nesklame, ale hovorím teda, máte tú novú lásku, bude to diaľka alebo bude vzdialený. Hovorím, ide mi, že niekto ho môže cez sociálnu sieť stretnúť, teda spoznať, alebo aj cez niekoho, alebo na nejakej ceste. Hej, že budete niekam cestovať. Buď na dovolenku, alebo proste je tu cesta. Takže to bolo pre vás balíček číslo 3. Ja vám veľmi pekne ďakujem, takže osobné výklady si môžete objednať na môj mail, kto by mal záujem. A krásny deň vám prajem, ahojte.